Ja konečne si zahrám na gitare. Konečne. Poďme, kráska. Zás mám celé zodraté brnkátko. Počkaj, ešte tu mám nejaké náhradné. Toto je zodraté. Toto tiež. Ja nemám jedno normálne brnkátko. A už som dohral. Čaute priatelia. Určite aj vám sa niekedy stala takáto situácia. A nie je sa čo diviť, lebo je to bežná vec, ktorá sa gitaristom stáva. Klasické bežné plastové trsátko totiž podľa intenzity hrania vydrží pár týždňov a niekomu vydrží pár dní. Mne konkrétne toto vydrží asi na mesiac hrania. Je to 6-7 kusov trsátiek klasických plastových Tortexov a podľa intenzity hrania sa mi tá hrana veľmi rýchlo zbrúsi. Určite to poznáte. No a potom to nie je nič príjemné, lebo môže sa vám to zachytávať o struny, môžete ich skoršie roztrhať a treba vždy nové a nové trsátka. To je samozrejme investícia do času, treba ich objednať, treba ich vyzdvihnúť alebo si ich kúpiť. Druhá vec je to, že stojí to peniaze. Jedno takéto trsátko stojí 80-90 centov, niekde 1 euro. Čiže 6, 7, 8 eur mesačne. A keď si to zrátate za rok, tak na trsátka miniete 70, 80, 90 eur. Ani neviete ako. Ale bohužiaľ, to je údel nás gitaristov, že musíme proste investovať do niektorých vecí. No a ja som dostal veľmi zaujímavé trsátka na test od Pavla Krásu z Čiech, ktorý ich vyrába a takisto ich predáva. A jedná sa o trsátka z kameňa. Nikdy som to neskúšal, nikdy som na to nehral, počul som už o tom, že to existuje. No a môžem povedať, že som bol veľmi príjemne prekvapený, ako tie trsátka sa príjemne držia, ako znejú hlavne. Podľa mňa plastové trsátko produkuje trošku taký zastranejší zvuk oproti kamennému. Ale samozrejme za chvíľu vám ukážem porovnanie plastu versus kameňa, ako to znie na strunách a budete vidieť sami. Pre mňa veľmi dôležité je to, že tie trsátka sú večné. Jedno takéto trsátko vychádza v prepočte na české koruny okolo 17 až 20 eur, čo sa môže zdať veľa, ale keď si vezmem, že mesačne míňam 8 eur na trsátka, tak za 3 mesiace mám v podstate zaplatené jedno. A to jedno nevydrží 3 mesiace, nevydrží rok, nevydrží 2, ale pokiaľ ho nestratím, čo je veľmi dôležité, lebo nám gitaristom sa trsátka strácajú často, pokiaľ ho nestratím, budem mať 10, 20, 30 rokov a to trasátko bude stále také isté. A to je fantastická vec. Takže Pavol, ďakujem, že si mi ich poslal na test. Som nadšený konkrétne z tohto jedného. Dostal som ešte jedno s dierkou uprostred, ale tým, že toto je také gulatejšie, nevyhovuje mi tak ako toto, ktoré je ostré. No a link na Pavlovú stránku, kde môžete nájsť všetky jeho diela, ktoré vytvára a môžete sa s ním taktiež aj skontaktovať, nájdete v popisku môjho videa. A teraz sa už poďme pozrieť, ako sa s tými trsátkami hrá a aký sound to dokáže dostať zo strún. Takže poďme na to. Takže poďme si urobiť porovnanie. Najprv si ukážeme, ako znie plastové trsátko, alebo ako znie gitara pri hre plastovým a následne, ako to znie, keď sa používa kamenné. Takže plastový Tortex. Vymeníme za kameň.
rozdiel? Keď hrám kameňom, tak tie tóny sú jasnejšie, je to také brilantnejšie. Opäť plast. Kameň. Teraz skúsime niečo vybrankať. Kameň. Plast. Kameň. A naposledy plast. No a nakoniec kameň. Takže priatelia, sme na konci dnešného testu. Počuli ste rozdiel? Ja osobne, odkedy mám tieto kamenné trsátka doma, plastové zostali v šuflíku. Pre mňa ten tón je čistejší, je brilantnejší, má inú rezonanciu, ale samozrejme názor si musíte utvoriť vy sami. Ideálne je, pokiaľ obetujete nejaké tie eurá a takéto trsátko si zabezpečíte, aby ste aspoň raz v živote vyskúšali, aký rozdiel je oproti plastovým trsátkam. Ja nerozumiem, že som to nevyskúšal skôr a toto jedno konkrétne sa stalo mojím miláčikom. Takže link na Pavlovú stránku nájdete v popisku dole pod týmto videom a ja sa budem tešiť opäť na ďalšie video. Čaute.